Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v Prešovskom Prestige Fitness centre. Pred kamerou mám Gabriela Harčarika. Ahoj, Gabo. Ahoj. Gabo, ty si fitness trénerom v tomto fitku. Správne. A čo ťa priviedlo práve do tohto fitka, ktoré je, musím povedať, naozaj krásne? V prvom rade ďakujeme, že ste prišli aj za pochvalu. Čo ma tu priviedlo? Tak v prvom rade to bola ponuka majiteľa, ktorý sa ozval a prejavil záujem, aby som tu prišiel ja so svojím tímom. No a keď sme sa porozprávali, akú on má predstavu o tom, ako to by celé malo vyzerať, tak sme sa nejak tak stotožnili s tou jeho myšlienkou a veľmi sa mi to zapáčilo aj ten jeho prístup. A rozhodol som sa, že prídem sem. A čo hovoríš na fitko? Pretože mne sa strašne páči, ja tu chcem bývať. Povedz nám ty o tom niečo. Tak myslím si, že fitko na slovanské pomery, alebo minimálne na prešovské, je veľmi slušne zariadené. Aj veľmi dobre vyzerá, máme tu také rôzne časti. A vlastne dole hneď je bar, kde sa dá príjemne posedieť, vlastne tu sa nachádzame, dá sa potom prejsť do posilňovacej časti, do telocvične, kde máme silovú časť a takú funkčnú. A dokonca je to bezbariérové fitko, čiže aj ľudia s handicapom nemajú problém sa tu dostať. A zase na poschodí sú šatne, fyzioterapeut, masér a taká malá telocvična, kde sa dá nacvičovať hocičo. Hocičo. Napríklad zostáva v Bikini Fitness. Povedz nám niečo k strojom. Musím povedať, že fitko je zariadené strojmi Hoist. A to je asi potešujúca správa pre každého z východu Slovenska. Tak Hoist, myslím si, že na východnom Slovensku máme len my. A potom viem, že je niečo v Nových Zámkoch a v Nitre. Každopádne pre Hoist sa rozhodol majiteľ. Rozmýšľali sme nad viacerými značkami. Ale Hoist svojou biomechanikou a tým, ako vlastne sa tie svaly zapájajú, ako sa tie stroje hýbu, sú svojou podstatou jedinečné. A keď sme ich boli vyskúšať, tak majiteľ povedal, že toto chcem. Vyzerá to dobre, sú to fungujú nové stroje, žiadne repasy, žiadne opravované. Boli dovezené pred týždňom priamo z Ameriky. Máme tu ešte dokonca Nebulu, to sú leg press a hack and rap, ktorý poznajú ľudia z videí s Ronnie Colemanom, kde dával 1000 kg na tom leg presse. A potom sú tu kardio zariadenia Strong Roots, myslím, že to je, prídu schody ešte Nautilus, veľmi, veľmi dobré kardio, nejakých 20 stanovíš, takže, no a samozrejme funkčná klietka, nazvime to, že pre crossfit alebo na akékoľvek cvičenie s vlastnou váhou. Kedy otvárate fitko? Ono ešte nie je oficiálne otvorené? Oficiálne sa bude fitness centrum otvárať 8.2., čiže v pondelok. Týmto chcem aj srdečne pozvať všetkých Prešovčanov, Košičanov, Bardejovčanov a vlastne všetkých ľudí z okolia, samozrejme aj z celého Slovenska, aby sa prišli pozrieť, vyskúšať si vlastne tieto naše mašiny, na ktorých sa tu dá skvele zacvičiť. Ja myslím si, že aj to prostredie, ktoré tu je, ich osloví a vlastne majiteľ mal taký koncept, aby sme sa tu cítili tak akože doma, tak klubovo, tak príjemne. A ja si myslím, že celému kolektívu sa to podarilo tak doladiť, že asi budú všetci spokojní. A ja sa tu už pomaličky začínam cítiť ako doma. A ešte mi povedz jednu vec, koho trénuješ radšej, mužov alebo ženy? Ja veľmi nerozlišujem, či je to muž alebo žena, ale musím pochváliť ženy, že ženy sú viackrát také odhodlanejšie, už keď sa do niečoho zahryznú, tak idú a nepoznajú limity. A muži tiež chcú, ale možno nedajú si až tak povedať ako tie ženy, čiže možno so ženami sa mi pracuje ľahšie, ale v podstate je to, mňa tá práca baví, takže nie je to jedno. A čo si myslíš o kategórii bikini fitness? Pýtam sa preto, lebo mnoho ľudí si myslí, že bikinárky nie sú naozajstné športovkyne, že nevedia, čo je to naozajstný tréning, ale som si istá, že s tým už nejaké skúsenosti máš, možno, že si nejakú bikinárku pripravoval alebo pripravuješ, tak povedz. No a v prvom rade ja poviem toľko, že bol som na prvej bikini súťaži na Slovensku, lebo ešte vtedy som pracoval pre Islabs, takže ja som povedal Igorovi, že toto musí byť na Slovensku, lebo to je trend. Máme krásne ženy, ste úspešné, ja som za, dvíham ruku, nech je vás čím viacej. Udávate trend, osobne mne sa ženská kulturistika nikdy nepáčila. Fitness OK, ale tie voľné zostavy dievčatá boli odradzané a ako som videl body fitness, vlastne ten trend išiel už dosť do takých tvrdých vecí, takže to nie, ale no,
neviem, či je niekto, komu sa nepáčia bikini. Viem, že to máte odreté, lebo nič nie je zadarmo v tomto športe, takže kto si myslí, že je to jednoduché, nech si to skúsi a tak. Aktuálne si nepripravujem žiadnu bikini fitnessku, a ani nejak veľmi tieto ambície nemám, ja sa orientujem trošku iným smerom, ale mám tu kolegov, ktorí súťažili, a ktorí aj pripravujú ľudí, takže to je skôr otázka na nich. O tom. Ako podľa teba má vyzerať ideálna bikini fitnesska? Nemusí to byť konkrétne meno, povedz, ako si ju predstavuješ? Tak ja si predstavujem, samozrejme ten trend je už ako vo všeobecnosti známy, mne sa páčia dlhé nohy, samozrejme guľatý zadok, a ten chrbát napríklad v môjom prípade by nemusel byť až nejaký dominantný, mne sa skôr páči ten taký úzší chrbát a tiež už tie ramena by nemuseli byť až nejaké také veľké. Ja si predstavím bikini fitnessku ako krásnu ženu, kde vidím, že trénovala, ale že to už nejde do toho trendu, do tej kulturistiky. Ja osobne sa mi ani nepáči, keď niektorí tréneri kulturistiky pripravujú dievčatá na bikini, lebo vidím, že ten model je používaný a to už z môjho pohľadu nie je, to už je iná kategória, tam by to nemalo byť asi. OK, Gabo, ja ti ďakujem za rozhovor a prajem ti veľa šťastia v kariére, v tomto fitku. Ďakujem veľmi pekne a budeme radi, keď si prídeš k nám zacvičiť. A ja ďakujem, toto bol Gabriel Harčarik, ja som Saskia Hacakoci za tým eSlabs a boli sme v Prešovskom Prestige Fitness centre. Čaute.